Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Robert Fico sa aj po voľbách snaží stále oslovovať radikálnejšie zmýšľajúcich voličov, ktorí mu vyjadrili vo voľbách podporu. V Bruseli sa síce prezentuje jemnejšie, no na Slovensku za ňo odvádza špinavú prácu Ľuboš Blaha. O krokoch novej vlády sa budeme v podcaste rozprávať s politológom Radoslavom Štefančíkom. Ľuboš Blaha bude robiť tú špinavú robotu. Je to človek, ktorý sa neštíti ničoho, vôbec mu to nevadí, že sa brodí tých verbálnych exkrementoch, na čo Robert Fico vôbec nemá chuť. Takže má svojho človeka, ktorý túto špinavú robotu urobí. Prinášame vám aj krátky prehľad správ. Peter Pellegrini dnes po stretnutí s prezidentkou Zuzanou Čaputovou vyhlásil, že komunikoval s Ľubošom Blahom, ktorý mu mal oznámiť, že pochybil, keď odstránil zo svojej kancelárie vlajku Európskej únie aj portrét prezidentky Zuzany Čaputovej. Pellegrini jeho gesto označil za trápne a detinské. Vláda neschválila balík vojenskej pomoci pre Ukrajinu. Pripravilo ho ešte bývalé vedenie rezortu obrany. Slovenská republika od začiatku konfliktu podporila Ukrajinu 13 balíkmi vojenskej pomoci v celkovej hodnote 671 miliónov eur. Krajská prokuratúra v Bratislave zareagovala na útorkovú správu, že prípad obvinených policajtov okolo Jana Čurilu viedol viac ako 2 roky zaujatý vyšetrovateľ. Po tomto zistení inšpekcia koncom minulého týždňa vylúčila vyšetrovateľa Michala Kulicha z prípadu. Počúvate podcast Aktuality na hlas. Moje meno je Adam Oleš. V podcaste vítam politologa Radoslava Štefančíka. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Nová Ficová vláda nastúpila vo veľkom tempe a prekvapivo z tých troch strán, ktoré sú členom koalície, tak najviac kritiky ide práve na stranu Hlasu. Práve strana Petra Pellegriniho mala byť tým garantom, ale najväčšie čistky vidíme na polícii, ktoré robí práve minister vnútra Matúš Utaj Eštok. Môže byť zatiaľ Robert Fico spokojný s jeho výkonom? Myslím si, že určite áno. Pán Šutaj Eštok ako keby vyšiel z dielne Roberta Fica, nie z dielne Petra Pellegriniho, aj keď je otázne, či tam je nejaký rozdiel, pretože aj Robert Fico sa svojho času nechal počuť, že za všetky funkcie, ktoré Peter Pellegrini kedysi vykonával, vďačí vlastne jemu. To znamená, že všetci ľudia z okolia Petra Pellegriniho ako keby mali DNA aj Roberta Fica a vzhľadom na to takéto kroky pána Šutaja Eštoka vôbec neprekvapujú. Peter Pellegrini celú kampaň hovoril o tých rozdieloch medzi Smerom a Hlasom. Nezotierajú sa teraz, keď spolu vládnu a vidíme, ako koná jedna aj druhá strana? Peter Pellegrini ako keby vtedy zabudol povedať, že tie rozdiely vidí predovšetkým medzi Robertom Ficom a Petrom Pellegrinim, ale určite nie medzi Hlasom a Smerom. Napokon väčšina zakladateľov a zrejme aj súčasných členov strany Hlas, to boli pôvodne členovia strany Smer. A ak sa náhodou orientujete alebo pohybujete v nejakom prostredí dlhé roky, skutočne niekoľko rokov, tak je alebo tak sa dá očakávať, že tie vzorce správania, myslenia, konania, uvažovania preberiete úplne celé. Takže ako keby to bolo len zbožné želanie. Na druhej strane bolo skutočne vidieť, že Peter Pellegrini komunikuje inak, že sa snaží prezentovať stranu Hlas ako stranu úplne inú, ako bola strana Roberta Fica. Nakoniec sme to videli aj sami. Tá predstava modernej sociálnej demokracie nebola zlá, ale nakoniec Robert Fico s tou jeho rustikálnou alebo karpatskou sociálnou demokraciou prevalcovali tú modernú. Peter Pellegrini pravdepodobne usúdil, že v tomto boji s Robertom Ficom ťaha za kratší koniec a radšej sa stiahol do úzadia. Pre Hlas boli pred voľbami prioritou 13. dôchodky, inak by nešli do vlády, ktorá to nesplní. Nakoniec sa penzisti tento rok nedočkajú toho 13. dôchodku v priemernej výške, ako to hlasovala strana Hlas. Informoval o tom práve Erik Tomáš, ktorý navrhoval, aby sa rodičovský dôchodok vyplácal z 2% z dane z príjmu. Ľudia si tak podľa neho budú môcť vybrať, či z 2% prispejú neziskovým organizáciám, ktoré zastupujú neschopnosť tohto štátu, alebo to dajú práve rodičom. Hneď prišla aj veľká vlna kritiky na takéto rozhodnutie. Zažíva strana Hlas politickú realitu a tie ich sľuby nie sú tak ľahko splniteľné, ako sami sľubovali? Ja si myslím, že ten sľub o 13. dôchodku sa dá porovnať s tým, ako kedysi Mikuláš Zurinda sľuboval dvojnásobné platy. Všetci reálne uvažujúci ekonómovia, ale treba aj ľudia s bežným zdravým rozumom museli jednoznačne usúdiť, že to nejde, že to nejde tak rýchlo. A my môžeme len poľutovať tých voličov, ktorí uverili sľubu, že ešte tento rok im bude vyplatený nejaký 13. dôchodok, ale vzhľadom na stav verejných financií to nebolo možné. Ja sa skutočne pýtam, či to bude možné aj
budúci rok, ale ak Hlas zvažuje, že chce 13. dôchodok financovať z 2% dane, ktorou sú podporované mnohé, okrem iného, charitatívne projekty, ale aj tie projekty, ktoré pomáhajú práve ľuďom, ktorí sú odkázaní na pomoc štátu, tak z ich strany je to mimoriadne nešťastný krok a nešťastné rozhodnutie. Myslím si, že to bude mať veľmi nekalé, veľmi zlé dôsledky na celú spoločnosť. Môže na tom utrpieť aj strana Hlas, lebo na profile Erika Tomáša vidíme kritiku tých sledovateľov na jeho stranu. Otázne je, že či strana Hlas má voličov práve z tohto prostredia, ale vzhľadom na to, že na mimovládne organizácie sú často odkázaní aj dôchodcovia, sú na ňu odkázaní, sú na nich odkázaní aj invalidi, respektíve ľudia, ktorí trpia závažnými chorobami. Predpokladám, že to sú ľudia, ktorí skutočne volia sociálno-demokratické strany, pretože počítajú s tým, že keď bude naozaj najťažšie, tak sa o nich štát postará aj napriek tomu, že práve mimovládne organizácie často suplujú úlohy štátu. Mimovládne organizácie robia tú prácu v oblastiach, alebo robia prácu v oblastiach, v ktorých skutočne štát nie je dostatočne pripravený a práve títo ľudia môžu potom nakoniec byť sklamaní z toho, že tú dlhoročnú pomoc, ktorú im mimovládne organizácie zabezpečujú, okrem iného práve aj s príspevkou cez 2% daň, tak práve na základe toho môžu o túto pomoc prísť a nakoniec byť sklamaní z toho, že to nakoniec bola strana Hlas, ktorá ich pripravila aspoň o to minimum, ktoré doteraz mali. Vyzerá to tak, že predseda parlamentu Peter Pellegrini chce z tohto kolotoča vyskočiť a pokusí sa budúci rok zabojovať o prezidentské kreslo. Už aj tie vyjadrenia to čoraz viac potvrdzujú. Beriete to už ako istú cestu Pellegrinio, na ktorú sa vybral? Pokiaľ sa Peter Pellegrini vyjadroval negatívne do volieb, tak sa to dalo chápať, pretože išlo o volebnú kampaň a Peter Pellegrini mal úplne iné ambície byť predsedom vlády, ale predsedom stabilnej vlády, nie vlády, ktorá by sa možno že rozpadla do jedného roka. Ale vzhľadom na to, že tieto ambície neboli naplnené, tak je úplne pochopiteľné, že poškoluje po nejakej inej ústavnej funkcii. Aj napriek tomu, že funkcia predsedu Národnej rady Slovenskej republiky vyššia ako funkcia predsedu vlády, je vidieť, že Peter Pellegrini ako keby hral, ak nie druhé, dokonca tretie alebo štvrté husle, pretože namiesto toho, aby hovoril o svojich stanoviskách, aby hovoril o svojom programe, o svojich plánoch, o svojich víziách, tak necháva nielen hovoriť, ale aj konať ministra vnútra, ministra sociálnych vecí, ktorí sú momentálne vnímaní dosť negatívne. Takže si viem predstaviť, že Peter Pellegrini rozmýšľa, ako z toho celého von bez nejakého pošramotenia svojej vlastnej povesti. A myslím si, že prezidentská funkcia by bola jednou z tých možností, ako byť stále váženým politikom, ale zároveň nestratiť tvár tým, že podpísal zmluvu o spolupráci so Smerom. Mal by aj potom, ako sa spojil so Smerom, vysoké šance na to prezidentské kreslo? Pokiaľ by ho Smer podporoval, tak by tam tá šanca určite bola. Predsa len ide o prvú a tretiu najsilnejšiu politickú stranu z týchto parlamentných volieb. Takže si viem predstaviť, že Peter Pellegrini by bol mimoriadne horúcim kandidátom do druhého kola. Otázne je, že či by dokázal zvíťaziť celkovo vo voľbách, pretože stále nevieme, ako to druhé kolo bude vyzerať. Čo ale bude s Hlasom, ak sa Peter Pellegrini prípadne stane tým prezidentom? Čaká nás nejaké spájanie tých dvoch strán? Keď sa pozrieme na to, ako dopadli všetky politické strany, ktoré sa dali do vlády so Smerom, tak si musíme uvedomiť, že len Slovenská národná strana na čele s Jánom Slotom prežila takúto spoluprácu. Ona ju síce prežila, ale mimoriadne utrpela, pretože v nasledujúcich voľbách len preliezla to 5% kvórum. Všetky ostatné politické strany, vrátane Slovenskej národnej strany s Andrejom Dankom na čele, tak HZDS, ako aj strany Most Hit a strany Sieť, tak všetky tieto strany boli prakticky zlikvidované. Takže je vlastne otázne, že či by Smer nezlikvidoval, okrem iného SNS, ale o tej sa ani nebavíme, či by nezlikvidoval Hlas bez ohľadu na to, či Peter Pellegrini bude alebo nebude zvolený za prezidenta. Ale ak by bol zvolený za prezidenta, tak si myslím, že Hlas by bol pohltený Smerom oveľa rýchlejšie ako v prípade, ak za toho prezidenta zvolený nebude. V každom prípade sú to dve politické strany, ktoré sa hlásia rovnaké ideológii, aj napriek tomu, že jedna je skôr nacionálnejšie orientovaná,
mohli by sme uvažovať, že či by sme ju nezaradili medzi pravicové radikálne strany, ale v každom prípade sa hlásia k spoločnej ideológii a zrejme aj volič bude mať pomaly problémy rozlišovať medzi Smerom a Hlasom, najmä keď sa pozrieme na to, čo napríklad vyvádza minister vnútra Šutaj Eštok, ktorý je síce nominantom Hlasu, ale myslím si, že by veľmi dobre obstal aj pred voličmi Smeru. Ale ak by sa Peter Pellegrini stal tým prezidentom, vidíte tam niekoho, kto by ho mohol nahradiť, nejakého ďalšieho lídra v tom Hlase? Nie vôbec. V Hlase nikto nenahradí Petra Pellegriniho. Myslím si, že všetci tí ľudia odišli do Hlasu alebo založili Hlas preto, lebo sa báli o svoju politickú budúcnosť. Keď Peter Pellegrini zakladal Hlas, tak to bolo z čisto praktického dôvodu, pretože sa obávali úpadku strany Smer. Strana Smer bola v preferenciách skutočne na úrovni jednociferných čísiel. Netušili, že Robertovi Ficovi sa podarí taký comeback, že sa mu podarí skutočne vrátiť na výslnie a nakoniec aj voľby vyhrať. Myslím si, že keby vtedy niekto tušil, že Robert Fico vyhrá voľby, tak by nezakladali žiadnu politickú stranu. Takže v tomto prípade je skutočne na mieste, prečo by strana Hlas mala existovať, pokiaľ by Peter Pellegrini mal povedzme prezidentskú funkciu a všetci tí ostatní sú mentálne na rovnakej úrovni ako členovia strany Smer. Robert Fico v kampanii stále opakoval, že bude proti zbrojeniu Ukrajiny, lebo podľa tých jeho slov zbrane, ktoré posielame na Ukrajinu, len predĺžujú konflikt. No po jeho ceste do Bruselu sme zrazu videli, že hlasoval presne naopak. Ficová vláda neschválila 14. balík vojenskej pomoci pre Ukrajinu. Ako máme vnímať tie kroky Roberta Fica v zahraničí a doma? Robert Fico je presne rovnaký ako pred tými x rokmi, keď bol na čele prvej, druhej a tretej svojej vlády. To znamená, že niečo prezentuje svojim voličom, snaží sa ich obalamutiť, naviesť, motivovať k tomu, aby ho volili, respektíve aby ho podporovali. Zase na druhej strane Robert Fico je stále na čele krajiny, ktorá má viac výhod ako nevýhod členstva tak v Európskej únii, ako aj v Severoatlantickej aliancii. A on si to veľmi dobre uvedomuje. Robert Fico je stará líška, ak to tak môžem povedať, je to pragmatický politik, ktorý sa postaví tak, ako vietor fúka a vzhľadom na to, že dokáže oslovať tú časť voličov, ktorá by zrejme inak volila také strany, ako je Republika alebo Ľudová strana, naše Slovensko, tak im musí niečo ponúknuť. To znamená, že jeho retorika sa síce podobá na retoriku povedzme Milana Uhríka alebo niekedy dokonca aj Mariana Kotlebu, ale v konečnom dôsledku je to človek, ktorý si veľmi dobre uvedomuje výhody, ktoré má Slovensko zo svojho členstva v EU alebo v NATO. Takže si dokáže obhájiť to, že v zahraničí bude konať tak, ako sme konali aj predtým, ale doma bude mať napríklad toho Ľuboša Blahu, ktorý bude schovávať tie vlajky Európskej únie. Ľuboš Blaha bude robiť tú špinavú robotu. Je to človek, ktorý sa neštíti ničoho, vôbec mu to nevadí, že sa brodí tým prízemím, že sa brodí v tých verbálnych exkrementoch, na čo Robert Fico vôbec nemá chuť. Takže má svojho človeka, ktorý túto špinavú robotu urobí. Niekedy sa mu podobá, ale zase na druhej strane robí tie kroky, ktoré robiť má, respektíve robí tie kroky, ktoré zatiaľ Slovensko nejakým spôsobom neohrozujú. Kým vláda začala vo veľkom štýle, tak opozícia bola ticho až po tej kritike, ktorá prišla. Informovali, že sa pokúsia odvolať práve Matúša Šutaja Eštoka. Ukazuje sa, že kým Matovič má už tie skúsenosti, tak napríklad Progresívne Slovensko zatiaľ nestíha v tej opozičnej práci. Ja som dokonca videl nejaký status člena Progresívneho Slovenska, ktorý riešil na sociálnej sieti spôsob, ako kompostovať tekvice z helovinu. Takže pokiaľ členovia Progresívneho Slovenska chcú riešiť takéto problémy Slovenska, tak je skutočne na mieste, že či do parlamentu patria alebo nie, pretože ak ide o ohrozenie demokracie, ak ide o ohrozenie základných princípov nášho politického systému, tak by sa mali venovať podstatným veciam a nie tekviciam. Takže členovia Progresívneho Slovenska sa zrejme ešte rozhľadajú, hľadajú správne dvere, možno, že vybavujú svoje kancelárie, hľadajú si svoje miesto v parlamentnom bufete, ale treba povedať, že túto situáciu využila strana Smer na to, aby začala valcovať svojich oponentov, minimálne tých, ktorí im nejakým spôsobom môžu poškodiť v tom zmysle, že môžu ďalej viesť tie trestné konania, po prípade rozvíjať ďalej podozrenia, ktoré vznikli v období, kedy boli v druhej alebo tretej Ficovej vláde.
Mal teda Robert Fico pravdu v tom, keď pred voľbami hovoril, že progresívne Slovensko je nejaká neskúsená skupina mladých ľudí, ktorá chce vládnuť? Tak neviem, či sú to iba mladí ľudia. Ja si myslím, že sú to politicky neskúsení ľudia, ale to je úplne pochopiteľné, pretože v parlamente neboli. Možno, že majú nejakú svoju naivnú predstavu o tom, ako by politika mala vyzerať. Čo je vlastne tiež v poriadku, pretože každý z nás má nejakú naivnú predstavu, ako by Slovensko malo vyzerať, ale bohužiaľ realita je iná. No a túto situáciu využíva Igor Matovič ako starý parlamentný harcovník a upriamuje na seba pozornosť. Ja nehovorím, že by sme sa mali, alebo že by sa progresívne Slovensko malo učiť od Igora Matoviča, ale na druhej strane by si mali uvedomiť, že sú veci, ktoré treba riešiť, respektíve ktoré treba komentovať a kritizovať okamžite a nie s nejakým časovým odstupom. Ono, že by si mali povedať, že každý deň bude mať niekto službu, bude sedieť na internete, bude sedieť v parlamente a vyčkávať práve na to, čo urobí Ficová vláda, aby mohli na to bezprostredne reagovať a nie až po nejakom víkende, respektíve po skončení nejakej jesenej dovolenky. Užíva si Igor Matovič tú opozičnú prácu, ktorá mu možno sedí najlepšie? Igor Matovič si to určite užívať bude. Neviem, že či už teraz momentálne, ale Igor Matovič nikdy nebol ani koaličným politikom. On aj keď bol predseda vlády, tak on sa tváril, že je stále líder opozície. On sa nezbavil tej nálepky a myslím si, že táto robota mu sedí najviac, pretože Igor Matovič sa skutočne ukazuje ako dobrý opozičný politik, ale ukázal sa ako veľmi zlý predseda vlády, veľmi zlý minister financií, ukázal sa ako veľmi zlý koaličný partner, ale pokiaľ môže fungovať ako solitér, môže fungovať individuálne, pokiaľ môže kričať, vytvárať si alebo vyrábať si nejaké billboardy, materiály obrazové, tak v tomto je Igor Matovič skutočne veľmi dobrý a možno, že tak na druhej strane je dobré, že ho tam momentálne máme vzhľadom na to, že tí ostatní sú kdesi poschovávaní. Môže touto prácou opäť, že to zmení tú mienku o sebe a opäť získa nejakých voličov na svoju stranu, keď uvidia, že áno, ten Igor Matovič ukazuje na nich najviac. Nemyslím si, že volič strany Igora Matoviča je ten istý ako volič napríklad Roberta Fica, lebo my dobre vieme, že voliči Smeru, respektíve voliči Hlasu, strácajú pamäť, nepamätajú si na obdobie povedzme pred rokom 2020, respektíve pred rokom 2018, keď zabili Jána Kuciaka a Martinu Kušnírovú, ale myslím si, že volič strany Igora Matoviča je tak trochu iný, že si to viacerí ľudia zapamätajú, ako riadil túto krajinu počas pandémie, ako manažoval veci na ministerstve financií a preto si nemyslím, že by väčšina týchto voličov mala podobné problémy s pamäťou ako napríklad voliči Smeru. To bol politológ Radoslav Štefančík. Ďakujem vám za rozhovor. Nech sa páči, ďakujem pekne, do počutia. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. A to už je z dnešného podcastu všetko. Na podcaste spolupracoval Adam Obšitník a Zorislav Poliak. Ešte pekný zvyšok dňa vám praje Adam Oleš. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.